ak si líder v cirkvi, zakladateľ zboru, pastor, a proste ktokoľvek, kto má srdce pre misiu a vášeň pre reprodukciu a multiplikáciu cirkevných zborov, dovolal by som ťa pozval na jeden špeciálny event. Začiatkom februára pripravujeme Exponential okrúhle stoly. Exponential je komunita lídrov, ktorí majú vášeň vidieť, aby reprodukcia a multiplikácia cirkevných zborov bola normou aj v našom kontexte. A práve pre tento zámer vytvárame spôsob, kam ktorýkoľvek pastor, ktorýkoľvek líder môže vo svojom prostredí zorganizovať tzv. Okrúhly stôl. Všetky materiály a všetky podklady k tomu budú pripravené tímom Exponential aj v angličtine, aj v slovenčine. A ty jednoducho môžeš byť súčasťou tým, že organizuješ takýto okrúhly stôl, pozveš tam svoj tím, prípadne týmy z iných misijných organizácií alebo cirkevných zborov v tvojom meste. Dovolal by som ťa k tomu pozval. Viac info je na exponential.eu a takisto na kontakte, ktorý by si mal niekde vidieť na tomto videu. Takže pridaj sa, veľmi rád ťa v tomto uvítam a uvidím. Veľa požehnaní.